Vítajte v Rovinke na Železničnej ulici, kde som si pre vás pripravil na predaj nadštandardný trojizbový byt, ktorý sa nachádza na prvom poschodí. Tak nech sa páči, poďme sa naň spolu pozrieť. Byt sa predáva kompletne zariadený s jedným parkovacím miestom v cene. Viac informácií sa dočítate dole pod videom a teším sa na obhliadky s vami. Ahojte!